Zdravím vás z Vrana SKCZ a jsem od Gun 3R. Takže dnes si zahráme Counter-Strike, vidíte, že mám takto. Dnes si zahráme Counter-Strike. Na pětku, na trojku. Dneska si zahráme Counter-Strike. Takže toto je modrý proti červeno. Modrý proti červeno, takže ja som Poldo. Poldo. Ďakujem. Pardon. Ja som sa pomýlil. Nevypadá to, že som taká lama. Oj. Pardon. Ty vole, jak to skáče, no ale sa zdá asi taký lepší. A nesmí sa prehovoriť to, čo bolo. Videli ste to na videu, určite budete vidieť. A to vede na druhú stránku. My sa kúpneme, koľko nás býva. 8 minút 17 sekúnd. Takže mám to na mobili. Tu presne. Oj! Ja ho pretrhnem. Čo oni majú lepšie zbranie, to som malo. Dostáva. Jakože on je dobrá lama, on ide zezadu, víte, ja mám pri Counter-Strike také nervičky. Áno, tak ja tež pôjdem nožem. Keď ste vy takí chytrí. Vždycky stojí nožem a v čo nejdu? Kúkaj. Nedám schebníka zatím. No nevadí, to. Ja vím, ja som ho chcel zabiť. Zabij ho! Nemôžem to ani pre vás to zabiť. Nemôžem to ani zabiť. Môj. No páť aj ty. Ale zezadu za mňa nechoď ty. Však oni majú lepšie zbranie než ja. Func. Jaký func? Jaj. No, ani jedného som nedal. Final. Trojka. Ty to co? To on akože po mne môže hodiť granát. To on. Ja viem, on je v tom. Ne. Že vidíte, 16krát som umrel. 16krát, to nie je možné. Ďakujem. No, 17krát. No, co mi teda nedarí.
Ona dá na 2, na 3 rany a já jakože za začátek. Som dostal nervo. Keby som aspoň jedného človeka zabil, idem na strachu. Ja, ne. Jo, som tu, som to. On má snipe. Aha, takže zezadu lama, zezadu, no, lamácky sú tu. Lamácky. Lamy sú tu, ja som si ho nevšiml. Ja nabíjam, keby si chvíľu počkal. On je lepší než ja? No. Jistě, že je lepší než já nebo on. Já keď vylezem koukat, já ti jebnem. No. Oni nabíjat se to nestát. Já ti ukážu. -1, já jsem se sám zabil. Hurá, aspoň mám tu zbraň. Ideme tam. Jakože on má jakože on rychlejší nabíjá než já. Nepochopíte to? Asi ne. Ne, nezavadzaj mi v ceste. Kúkaj, kúkaj. Len rýchlejší nabíja než ja. Ježiš. Nepochopili. Kúkaj, jo? Ja vím, že oni mají snajperovky. Ja som mu dal. Čo bude toto? Oj! Wow! No lepšie. Toto je Rusko server. Dobre. No a my sa teda zaoberáme tým, takže no takže ja by som sem povedať, že v tento až tak nejsem, ale za to, keď som celý jak nový, chcel som to teda pre vás urobiť, keď mi dáte odber pre títo lamácké zábery. Tak ďakujem. No, to je na 2. No, minúta něco 37. Takže Matý zase bol za mnou, že? Ja sa s ním... MCFG. No, takže aby to chcel dneska ukončiť tento diel. Takže ďakujem, že ste si ho pozreli a teda akože že máte sa fanfárve. Ahoj. Toto je Rika, to už nemôžem, to by som copyright. 48 sekúnd nám zostáva, 46. My si dáme 5. Takže ja si to rýchlo. Takže čau.